Komárňanský vozotajský tradície zachovávajúci spolok zorganizoval v budove centrálnej pevnosti výstavu s názvom Reťaze metiek, ktoré nás spájajú. Tu sídli Komárňanský vozotajský spolok, tu uskutočňujú nielen nimi organizované výstavy, ale aj vzdelávacie prednášky a workshopy pre malých i veľkých. Tradíciu niekdajšej elity mesta Komárňanských vozotajov tu uchovávajú ich potomkovia v troch miestnostiach. Dve z nich sú už zrekonštruované a tretia bude pravdepodobne hotová do konca roka, kde budeme mať stálu expozíciu poľnohospodárskych strojov a náradia, ktoré vozotaji používali, a výstavu fotografií. Reťaze mentiek, ktoré sú symbolom postavenia a šperkom vozotajov, sprístupnili verejnosti vďaka Múzeu z Komárna a Komáromu, ako aj súkromným zberateľom. Podarilo sa nám zhromaždiť 19 reťazí mentiek, majstrovských diel komárňanských šperkárov, pokladov rodín potomkov vozotajov. Reťaze mentiek sú oveľa viac než len prostriedkom na zabezpečenie mentiek. Tieto zdobené šperky, vyrobené zo striebra, boli ochotní vozotaji hoc aj predať, keď tým pomohli verejnoprospešnej veci, ktorá bola pre nich dôležitá. Predajom reťazí prispeli aj na stavbu reformovaného kostola v Komárne. Na jeho vybudovanie boli potrebné finančné prostriedky. Všetci vozotaji išli na Košutovo námestie a darovali svoje reťaze mentiek, kombíky a ženy svoje šperky, aby postavili reformovaný kostol. Pravdivosť tohto príbehu potvrdzuje skutočnosť, že členovia komárňanského vozotajského tradície zachovávajúceho spolku nenašli žiadne reťaze mentiek z rokov pred výstavbou kostola. Stavbu reformovaného kostola podporili nielen peniazmi, ale aj svojou prácou. Samotná spoločenská vrstva sa nazýva slovom vozotaji. Vykonávali mnohé povolania. Boli to lodníci, lodní stolári, obchodníci, obchodní komisári, záhradníci i vodní mlynári. Snažili sa zastrešiť a udržať veľa povolaní a tým si v podstate monopolizovali obchodovanie v meste. Komárňanské bandérium tvorili vozotaj. Žiadna mestská slávnosť sa nezaobišla bez ich sprievodu s koňmi v ich typickom ošatení. Väčšina komárňanských vozotajov sa hlásila k protestantskej cirkvi. Niektoré rodiny boli z vlasti vysídlené v dôsledku Benešových dekrétov a tak bola táto šľachtická spoločenská vrstva v meste narušená. Po roku 1945 žiaľ bola spoločenská vrstva vozotajov nežiadúca a k uvoľneniu, či zmene došlo až po zmene režimu. Následne už starší potomkovia, priami či nepriami, ich rodinní príslušníci začali medzi sebou komunikovať. Z tejto komunikácie vyplynul spoločný cieľ, ktorým je vytvorenie spolku na uchovanie tradícií vozotajov v našom meste. Dnes sú ich potomkovia opäť prítomní na mestských oslavách a jeden z aktívnych členov spolku, ako Žlendel, pracuje dňom i nocou a skúma históriu rodín vozotajov. Jeho doktorantská práca sa tiež venuje tejto téme. Pokiaľ budeme mať takýchto oddaných mladých ľudí, ktorí sa neboja učiť a čerpať poznatky od starších a ktorí skúmajú históriu vozotajov, môžeme si byť istí, že uchovanie ich tradície v Komárne v dobrých rukách.